Nikdy nekupuj počítač, kým nedopozeráš toto video. Som hlavným technikom spoločnosti VicePC, mojimi rukami prechádzajú počítače, ktoré odosielame priamo vám a v dnešnom krátkom videu vám porozprávam, ako väčšina PC obchodov vám predá pomalší počítač než ten, za ktorý ste zaplatili. Predstavte si situáciu, nakúpili ste drahý počítač s operačnou pamäťou DDR5, až dokonca má 6000 HMZ. Všetko vyzerá byť fajn a vo všetkých parametroch máte, že máte DDR5 až 6000 HMZ. Avšak pri zapnutí hier alebo rôznych programov všetko sa vám načítava pomalšie a neviete prečo. Keď na vašu situáciu pozrie skúsený technik, hneď vám povie, kde bude chyba. Po kúknutí do vášho BIOSu vaša operačná pamäť bude fungovať iba na 2400 HMZ, čo je v podstate len polovičná sila. Ide o tzv. XMP profile vo vašom BIOSe. Pokiaľ predajca to nezapne, 30 sekúnd jeho práce, tak platíte za Ferrari a jazdíte na Škodovke. Ak už máte zakúpený počítač, tak choďte do BIOSu a skontrolujte si XMP profile. Pokiaľ nie, môžete to urobiť v našom oficiálnom obchode. Všetky počítače prechádzajú mojimi rukami, takže sú správne nastavené od prvého zapnutia. Nekupujte počítače kdekoľvek, link na našu stránku nájdete v profile.